Nedávno som počúval reláciu kresťanského rádia, kde pozvaný hosť odpovedal na telefonické otázky poslucháčov. Najviac ma oslovila odpoveď na otázku, čo je úlohou cirkvi v súčasnosti. Odpoveď znela takto. Úlohou cirkvi je ukázať ľuďom, čím sa Božou milosťou môžu stať. Táto odpoveď sa nám môže zdať príliš jednoduchá, príliš prostá na vykreslenie úlohy cirkvi. Mnohokrát máme predstavu, že na zodpovedanie takýchto vážnych otázok musíme siahnuť po nejakej hrubej teologickej knihe. No bez toho, aby sme znevažovali hodnotu teologického vzdelávania, z ktorého plynie veľký úžitok, môžeme akceptovať túto odpoveď. Svojou jednoduchosťou poukazuje na zmysel i cieľ našich životov. Keď Ježiš Kristus stretol Šimona Petra, videl do hĺbky jeho duše. Vedel, aký je to človek. Vedel o jeho vznetlivej povahe. Vedel, že je ľahko ovplyvniteľný, dokonca i zbabelý. Ježiš Kristus však videl i to, čo môže urobiť so životom tohto muža. Zahľadel sa na neho a povedal mu: Ty si Šimon, syn Jánov, ale budeš sa volať Kéfas. Ty si, ale budeš. To je spôsob, ako sa Boh na nás pozerá. Božie slovo nám to mnohokrát pripomína. Spomeňme si len na Dávida. Boh sa pozerá na mladého pastiera Dávida, ale vidí v ňom kráľa. Ty si, ale budeš. Boh sa na nás pozerá a vidí v nás potenciál na dosiahnutie tej dokonalosti, pre ktorú nás stvoril. Ty si, ale budeš. Je len jedna vec, ktorá nás drží späť na ceste k dosiahnutiu tohto budeš. Je to hriech, ktorý vo svojich mnohých podobách odmieta spoluprácu s Božou milosťou. Preto cirkev bez prestania pripomína, čo je hriech. A opakuje výzvu k pokániu, ktoré nás približuje na dosiahnutie tohto budeš. Učiteľka náboženstva zdieľala raz vtipnú odpoveď prváčika, ktorý na otázku, kto ťa stvoril, odpovedal: Stvoril ma Boh, ale ešte nie som dokončený. Akú pravdu mal. Všetci sme na ceste od stavu, čím sme, k stavu, čím sa Božou milosťou môžeme stať. Tak nám všetkým prajem šťastnú cestu.